Bežalo sa mi dobre, v rozcvičke som sa cítila super a možno som dúfala v trošku lepší čas, ale všeobecne sa tu nebežalo dneska úplne rýchlo, takže za to umiestnenie som vďačná. Kde by si vedela nájsť možno dneska teda tie veci, ktoré by chýbali k tomu lepšiemu času, čo to boli nejaké nad prekážkami tie prelety, alebo štart, alebo nejaký ten finish, neviem. A ešte som úplne nevidela ten záznam videa, lebo som sa sústredila na štafetu, do ktorej ma na poslednú chvíľu prihlásili, takže určite si to s trénerom preberieme večer a uvidíme, že kde ešte nájdeme niečo. No, takže tie body máme vzácne, ktoré si nám nazbierala dosť veľa. Čo teda ty a tímové súťaže, máš to rada? Tak je to taký trošku iný pocit. Samozrejme, človek sa sústredí na svoj individuálny štart, ale určite chce aj čo najviac bodov pre ten tím, takže je to trošku iné ako to individuálne. Čo je väčší stres? Lebo tu je nejaká zodpovednosť, ale zase je tu partia, je tu taká nejaká zábava tímová. Tak robíme, čo nás baví, takže hovoriť o nejakom strese. No, pre mňa asi tá štafeta bola dneska taká, že na poslednú chvíľu som sa to dozvedela, ale som veľmi rada, že som nakoniec bežala a že sa nám to takto podarilo.